Slovenská televízia uvádza v hlavnej úlohe v slovenskom znení Marián Slovák, Svätý Filip Neri, druhá časť. Ďalej hrajú Michele, ponáhľaj sa, Michele, už ide. A čo darček? Zober darček, Michele. Buďte dobrí, ha? Ak môžete. Môžete. Poď už. Neber si taký. Nie, daj mi to. Som hladný, ale zároveň. Dobre. Prečo tak málo? Je tu dosť pre všetkých. Pomaly, nedrgni ho, je horúco. Nech sa páči. A ešte jednu. Prosím, ďakujem. Alessandro. Áno? Ideme, poď. Prepáčte, vrátim sa. Urobím z vás úplného mladíka, bolí to? Persiano, sme pripravení, poďme. Hneď sa vrátim, dobre? Camilo! Vrátil si sa? Tento deň si nenechám ujsť za nič na svete. Camilo! Persiano! Poď, zhovárať sa budeme potom, ideme. Otec Filipo, môže po obede prísť na spoveď? Moje dvere sú vždy otvorené. Ďakujem. Oče, dovoľte mi nájsť sa u vás. Môj manžel už mesiac nemá prácu. Jedlo je pripravené pre každého. Ďakujem. Otec Filipo, spravte pre mňa zázrak. Môj syn pred rokom odplával na lodi a neviem, čo je s ním. Spravte zázrak. Prosím vás, vstaňte. Urobte zázrak aj pre môjho syna, ktorý je vo vesení. Chcú ho popraviť. Zachráňte mi ho. Môj synček je chorý. Pomôžte. Pomôžte mi, prosím. Nech vám Boh požehná. Potrebujeme zázrak. Sadnite si. Narodeniny? Áno. Ipolita. Filipo, hádam si nezabudol. Vieš, koľko máš rokov? Ale áno, viem to. O jeden viac než pred rokom, to je isté. Pamätáš, ako sme kedysi veľmi dávno oslavovali naše narodeniny? Ale áno. No tak, Michele. Nádoba, z ktorej si nám naberal polievko. A kde ste to našli? Zostala ukrytá v katakombách. Camilo, vítaj späť. Ďakujem. Ďakujem, hladný. Nedržím. S tým jedlom. Dobre, poviem. Tak vy už idete. Ideme. Áno? Tak ideme. Prečo si k ním taká? Mám ich stále pri sebe a každú chvíľu mi nájdu nejakého nádejného manžela. No to nie, ja nechcem. Už sa to nesie. Výborná polievka. A čo víno je nachystané? Ale áno. Ďakujem. Vidíš, Persiano,
Vidíš, ako všetci vyrástli a všetci sme aj trochu starší. Pieroto už prečítal viac kníh než ja. No. Čo skoro ukončí štúdium. Mikéle, vždy sem odbieha z krajčírstva, aby nám pomohol a hlavne sa už takmer vôbec nezajakáva. To je pravda. Riekol som to. Ipolita, malé dievčatko, z ktorej odrazu vyrástla takáto prekrásna žena. Ďakujem. Camilo sa vrátil do Ríma a dúfame, že už neodcestuje, lebo nám všetkým čo? Chýbal. Ale Sandro by sa mal viac usmievať, lebo kam príde on, tam je svetlo. Persiano Rosa. Aj on vyrástol. Tá rúža, ktorú nosí v mene, už je skôr šetivá, než ružová. Áno. Aurelio, ktorý k nám na návštevy nechodieva, ale je náš. Škoda, že tu niekto chýba. Medza paňota. Neviete o ňom niečo nové? Nie. Iba to, čo predtým. Skôr než začneme, chcel by som vám povedať niečo dôležité. Rozhodol som sa, že odcestujem s jezuitmi ako misionár do Indie. A to mi hovoríš len tak? Tušil som, že tým nebudeš nadšený. Ale nie, nemohol si mi povedať lepšiu správu. Vykonáš misiu, na ktorú som nešiel ja. Najradšej by som odcestoval s tebou. Tak to nie, len tu zostaň. V takom prípade nastúpim na Alessandrovo miesto ja. Skvelé, Camilo, pridaj sa k nám. Áno, za tie roky v Miláne som pochopil, že chcem slúžiť pánovi. A chcem mu slúžiť s vami. Výborne. Ja, drahý môj, a Filipo, sa dám na duchovnú kariéru. Viem, že to bude ťažké, ale chcem sa stať biskupom. A potom? A potom, keď prekonám prvý schodík, môžem pokračovať a stať sa vyslancom pápeža. No ešte. A potom? A potom by som mohol, možno budem kardinálom. Kardinálom. A potom? Budeš pápežom? Možno áno. A potom? A potom? Potom koniec, Filipo. Môj život sa skončí. Akú úrodu v ňom pozbieraš? No tak jedzme. Áno, som hladný. Už sa na to teším. Zvolili nového pápeža! Prídime si! A koho? Viem, ako vám záležalo na voľbe nového pápeža. My obaja máme rovnaké názory na poslanie našej cirkvi. Vieme, čo jej škodí. Usiloval som sa slúžiť čo najlepšie, Svätý Otec. Plienenie v Ríme. Stovky zavraždených kňazov. Kacírstvo protestantov. Šírenie konkubinátu. Svätokupectvo. Boh nás takto potrestal za naše hriechy. Ale teraz nadišiel čas tvrdého zákroku.
No jeden človek, hoci je pápež, takú úlohu nemôže vykonať sám. Budete mi nápomocní? Bude mi naozaj veľkou cťou slúžiť vám, vaša svetosť. Potrebujem niekoho, kto bdie nad tým, čo sa odohráva tam vonku. Lebo Rím musí ísť všetkým príkladom, aby sa znova prinavrátila dôstojnosť našej svätej matke cirkvi. Pália knihy označené ako kacírske. Majú ich zoznam. Dnes po obede prišli aj k nám. A my sme nejakú z tých kníh mali. Nie, žiadnu. Prečo robia takéto veci? Aj cirkev má svoje slabé stránky. Iba náš Pán je skutočne všemocný a nepochybne svätý. My všetci potrebujeme jeho odpustenie. Vaša eminencia. Aurelio. Len poďalej, už ťa čakám. Som rád, že si prijal moje pozvanie. Ako iste vieš, s novým pápežom sa veľa vecí zmení. Aký máš ty na to názor? Ja? Som šťastný ako všetci, ktorým leží na srdci dobro cirkvi, eminencia. Ani nevieš, ako ma tvoje slová tešia. Ďakujem. Prišiel som o synovca, ktorý odcestoval do Indie. Mám úprimnú radosť z toho, že aj mladí ľudia sú ochotní poskytnúť svoje služby cirkvi. Neželám si nič iné. Iste vieš, že žijeme v zložitej dobe. Treba preverovať a zvážiť každú drobnosť. Boží ľud je dnes stratený. Potrebuje nové istoty a hranice, pevné a neochvejné. Musíme im to poskytnúť. V tom s vami úplne súhlasím. Ak máte pre mňa novú úlohu, veľmi rád ju splním, eminencia. Viem, že dobre poznáš Filipa Neriho. Áno. Tak ešte kúsok. Vydrž. Už to bude. Je to až tam. A teraz sa na chvíľku zastavme. Vydýchame sa. Mám sa vydýchať? Obaja si oddychnúť. Filipo! Aurelio. Zdravím. Ruším ťa? Nie, nerušíš. Príjemné prekvapenie. Prichádzaš práve vhod. Áno? Ideš ako na zavolanie. Pomôž mi. Veď je to cigán. No a čo? Veď aj on potrebuje pomoc. Tak mi pomôž. No, dobre. Prišiel som ti povedať, že som dlho uvažoval o našom rozhovore. Jasné, ale chyť ho za ruku. Pomôž mi. Chcem ti povedať, že mi veľmi zle padlo to, čo si mi vtedy naznačil. Radšej pod pazuchu. Čo som povedal? Mám na mysli len tvoje šťastie. Áno, veď viem to. Tie roky, ktoré som u vás strávil ako dieťa, boli tie no neviem, ako to mám povedať. Tak to radšej nehovor. Ale nie, chcem povedať, že boli najkrajšie roky môjho života. Chápeš? A preto som chcem ťa požiadať o možnosť stať sa súčasťou vášho oratória. Chceš pracovať u nás? Ak ma príjmete... Samozrejme, si okamžite prijatý a hneď môžeš začať. Postaraj sa o neho. Musíme ho vyliečiť, ale ešte predtým ho treba poriadne poumývať. Ja? Od hlavy až po pety, áno. Ale... Najmä tie nohy, dobre? No, drž ho. Postaraj sa o neho. Dobre, že si tu. Čaká tu veľa ľudí na spoveď. Dobre. Vítaj u nás, Aurelio. Vítaj. Ale, Filipo... Ďakujem. Boli to prekrásne roky. Ale jedno ma bolí. To, ako som ublížil Medzapaňotovi, sa nedá odpustiť. Ale cesty Pána sú... nevyspytateľné. To on dokáže meniť aj zlé na dobro. A zmenil aj teba. Napíš nám. A drž sa. Šťastnú cestu. Poďme. Jeden syn si svoje miesto vo svete našiel, ale druhý ho hľadá na nesprávnom mieste.
Mám o Aurelia veľké obavy. Čaká ho ešte dlhá cesta. Lenže ja mám skôr obavy o náš osud. A to už prečo? Pýtaš sa prečo? Prečo sa rozpadáva kostol? Ale nie. Rastú naše náklady. Budeme musieť ešte raz kontrolovať účty. Výsledok nás asi nepoteší. Vôbec sa nezmenili však. Čím skôr. Teraz o tom nediskutujte. Musíme ísť spovedať. Uvidíte, že všetko sa dá do poriadku. Tak. Takmer všetko. Kto sa chce vyspovedať? Poďte. Dobrý večer, Kto je prvý? Kto ide? Dobrý, chlapci, dobrý. Filipo ide spovedať. Poďte. Ale no tak nepredbiehajte sa, boli sme tu prví. Nie. Viete, že spovede vo dvojici nie sú povolené, no. Ale my musíme hovoriť O našej dcére. Stále je to takto. Každúčký deň. Ľudia si myslia, že Filipo je svetec. A chudák Persiano, ten nič. Takže kto sa ide spovedať? Idem ja. Prečo ty? Ja sa vyspovedám ako prvý. Áno, vyspovedajte jeho, lebo má viac hriechov než ja. Pretože on, aby ste vedeli, ja som ho nedávno prišla. Ale čo tu robíš? Čo to trepeš? Prečo sa do toho To je jeho hriech, nie? Ale staraj sa o svoje Chcela som vás len hriechy. upozorniť. Netreba. Už nám daj pokoj. Čo tu ešte robíš? No tak, choď ďalej. Spoveď nie je žiadne divadlo, choď. Takže, v mene Otca, in nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Aké rieky si spáchal? To moja dcéra. Ako je možné, že sa jej žiaden nepáči? Mala už 10 ponúk na zásnuby, ale všetkých odmietla. A čo by si chcel pre ňu ty? No, len jej dobro, ide mi len o to. Svadba bez lásky je podľa teba dobro? Ha? Otec Filipo, veď viete, že kde sú peniaze, tam príde aj láska. Áno, peniaze. Vy sa mi vysmievate? Smejem sa, aby som neplakal. Prosím ťa, nechaj svoju dceru na pokoji. Ona si nájde sama milého, zamiluje sa a budú mať pekné manželstvo. No. Ego te absolvo peccatis tuis, mene Otca i Syna a Ducha Svätého. Odiď v pokoji. Poďme ďalší. Oče Filipo, povedal vám aj to, ako sa nedávno opil a prestihal som ho, Už ako sa ti? išiel. Tvoj muž mi všetko povedal. Ako sa ty voláš, chlapče môj? Aurelio. Ďakujem, Aurelio. Počkaj chvíľku. Tak, teraz odíď. Ďaká, oče, ďakujem. Už to z hlavy a daj si dole klobúk. Teraz už netreba. Ide mi o to, čo si vravel. Ale je o klobúk. V kostole ho máš mať dole. Ojo, Filipo, Giovannina. priviedla som svojich rodičov. Giovannina, to sa veľmi teší. To je môj muž Anibal. Nevychádza dobre s kňazmi. To máme spoločné. Čo môžem pre vás urobiť? Mne sa už narodili 2 mŕtve deti. Prosím, otec Filipo, zachraň môjho bráčeka. Ale ja nedokážem nikoho zachrániť. Urobte niečo, aby dieťa prežilo. Sľubujem, že sa budem za neho modliť. Poď, počula si. Poďme domov. Giovannina. Idem za otcom. Môj pane, ako im mám vysvetliť, že ty si pravý a jediný zdroj radosti a krásy. Ja som bez teba iba nikto.
Prečo si vybral mňa na také poslanie? Nie som toho hoden. Aj keď milujem ľudí, najväčšia radosť je byť s tebou. Nakoniec si vždy nájdem čas pre všetkých okrem teba. Ale teraz sme tu, konečne, len my dvaja. Filipo! O, Bože môj. Takže tu si. Našiel som ťa. Všade som ťa hľadal. Prerátal som to. A je to horšie než obvykle. A to ako vieš? Už 15 rokov mi stále hovoríš to isté. Áno, ale ty tu tých 15 rokov neberieš do úvahy. Lenže ja mám obavy. Ak nám príde kontrola, skončili sme. Vidíš to za Januára? Vieš, čo mi dnes napadlo? Jedna podstatná vec. Nie sme dostatočne blízko k Pánu Bohu. Nikdy. No nie? Tak preto sa každý deň chodievaš, aby si bol k nemu bližšie. Nechcem byť ďalej od teba. No, to ti verím. Už som doštudoval. Dokázal som to. Doštudoval som. To je úžasné. Dokončil som školu. Ja som to zvládol, chápete? Skončil som školu. Filipo, skončil som školu. Bože, ďakujem ti. Záverečná práca o živote svätých sa veľmi páčila a chcú ju vydať. Som veľmi spokojný. A teraz, čo budeš robiť? Musím napísať knihu a musím sa hneď pustiť do práce. S čím vám môžem pomôcť? Choď do kuchyne. Do kuchyne? No iste. Nie, Filipo. A čo v kuchyni? Mne ide o svätých. Tak priprav nebesky dobré jedlo. Nebesky dobré jedlo? Áno. A zatiaľ, Kamilo, zostane v našom zbore. Prídeš, keď budeš môcť, samozrejme. Áno, výborne. Tak o pár dní prídem, Filipo. Určite, o pár dní prídem, dobre? Dobre. Keď skončíte tú vašu múdru debatu, môžete mi pomôcť odniesť ten kríž. Náš Pán ho predsa nesol sám. Až na Kalváriu. A ty ho neodnesieš ani do kostola? Čo si tu robila? Tak hovor! Čo sa deje? Čo je? Je to všetko jeho vina. Keby na mňa nezakričal, nič zlé by sa nestalo. Ona to kradla, Filipo. Ale nie, nekradla, nie. Peniaze nechávame v pokladničkách na milodary. Ak niekto potrebuje, môže si z nich vziať a nemusí ho nežiadať. Však... Zapisujete presné sumy milodarov? Našim účtovníkom je Božia prozreteľnosť. Si hladná? Dá si trochu mlieka? Odveď ju do kuchyne. Povedz Pierotovi, nech jej dá mlieko. Choď. Ideme. Nechaj ma. No choďte. Nechaj ma. No poď pekne, poď. Nechaj Pieroto, ma. máš trocha mlieka pre Giovanninu? Pust ma. Nevaj ma, poď sem. No tak. No poď. Tak. Nech sa páči. Pieroto, prečo robíš v kuchyni, keď máš predsa vzdelanie? Nie je to škoda? Áno. Tvoja práca? Áno. Už ju vydali? Zatiaľ nie. Bol by som rád. Ale vyčíňa inkvizícia a cenzúra. Hoci moja kniha hovorí o živote svedcov. Prečo to nedáš mne? Mám pár priateľov v kúrii a môžem sa za teba prihovoriť. Čo ak v práci nájdu niečo nevhodné? Ty máš strach? Snáď nie si kacír. Nie, to nie. Nemám sa čoho báť. Takže? Nečakal som ťa tak skoro. Chcel som, aby si o Filipovi Nerim pozisťoval čo najviac. Urobil som to, eminencia, a bolo to jednoduchšie, než som čakal. Naozaj? A deje sa tam niečo nekalé? Stačí vojsť do kostola a je to jasné. Budova je schátraná v zúfalom stave, plná ničomníkov, zlodejov, cigánov. Niet tam žiadnej úcty k Bohu a dôstojnosti, ktorá k domu nášho pána patrí.
Zaujímavé. Už 15 rokov tomu kostolu posielame značné finančné prostriedky. Nevieš mi povedať, kam sa podeli? Nemohol sa tam niekto obohatiť? Nie, to určite nie. Tak kde sú? Vypátral som, že väčšinu prostriedkov, ktoré boli doteraz poskytnuté bratstvu, použili na oratórium. Ale peniaze dostali na kostol. Často prijímali podporu a nikdy ju neodmietli. Je to jasné? Je tu ešte niečo. Toto je práca jedného z chlapcov. Píše v nej o živote svedcov a chcel by ju zverejniť. Nery to čítal? Áno, inšpiroval ho k tej téme. Autorom je šikovný chlapec. Určite tam nie je nič nevhodné. Postarám sa o dôkladné posúdenie práce. Takže moja úloha v Neryho komunite je týmto splnená? Nie. Myslím, že sme len na začiatku. Eminencia. Veď aj Genesius, veľký herec cisárskeho Ríma, ktorý hral v hre, ktorá ponižovala všetkých kresťanov, vzal trochu vody a pokrstil sa sám. Áno. A konvertoval. Je to pravda. Stal sa z neho kresťan, potom martýr a nakoniec sa stal svedcom. Vidíte, že svedcom sa môže niekto stať aj nezvyčajným spôsobom. Tento kostol je hanbou pre celé naše mesto. Nie pre celé mesto, Eminencia. My sme na neho pyšní. Ráčte vstúpiť, Eminencia. Nech sa páči. Kde skončili peniaze, za ktoré ste mali obnoviť kostol? No, my sme rozšírili nemocnicu a zriadili jedáleň pre chudobných. Aj útulok pre pútnikov, pre všetkých, ktorí ho potrebujú. Ak dovolíte, vaša eminencia, prepáčte, ale v tomto roku sme vydali asi 300 000 jedál a starali sme sa o 21 000 chorých. Všetko sme to zaznamenali, ja a môj pomocník Mikéle. Každý jeden deň. Môžete si to skontrolovať. A čo Boh? Na Boha predsa nesmiete zabúdať. Ja vidím Božieho ducha v chudobných, Eminencia. A nie v múroch. Ale mali by ste ho vidieť všade. A najmä tu v jeho dome. Čo tu chcú všetci títo ľudia? No, my sme ich na nejaký čas prijali medzi nás, Eminencia. Sú tu každý deň? A dodržujú pôst? Pokiaľ ide o nich, tak na to, že dlho nejedli, sú už zvyknutí. A sú hodní príjmania sviatosti? Isté. Všetci sa vyspovedali. Vyspovedali. A veríš im? Keď odtiaľto odídu, zasa zhrešia. Tak ako my všetci, Eminencia. Ale keď prijali telo Kristovo, možno budú hrešiť menej. Je to spôsob, ako sa dostať bližšie k Bohu. To zaváňa kacírstvo. Filipo, čo tu chceli? Čo sa deje? Nič sa nedieje. Sadnite si, sadnite. Upokojte sa. Zober to. Ty si lietal? Filipo, ty vieš lietať? Nie. To je len hra. Giovannina. Vedel si, že on lieta?
Radšej už choď domov, dobre? Mama ide rodiť bračeka a nechce, aby som tam zavadzala. No dobre, tak choď pekne za ockom. Odkedy prišiel o prácu, radšej som od neho ďalej. Rozdáva veľmi štiplavé facky. Aha, tak mám iný nápad. Choď za Pierotom do kuchyne. Pomôž mu, choď, poteší sa. Zasa sa to stalo. Áno. Áno. Nikomu to nepovedz, lebo ja som človek ako každý iný. Chcem byť normálny. Ale ty nie si ako ostatní. My sme len obyčajní ľudia. No ty vidíš ďalej. A často mám čo robiť, aby som ťa pochopil. Vyspovedaj ma, Persiano, vyspovedaj ma. Poď. Tvoj prípad sme preskúmali veľmi dôkladne a do podrobností. Ďakujem, vaša svetosť, za vašu láskavú snahu. Nezavolal som ťa, aby si hovoril, Filippo Neri, ale aby si počúval. Oznamujem ti, že v deň slávnosti Božieho tela navštívime tvoj kostol. Práce na jeho oprave, ktoré sa bezvýsledne vlečú už celé roky, musíte čo najskôr ukončiť. Pri tej príležitosti nám predložíš vypracovanú regulu, ktorou sa riadi tvoje bratstvo. Potom, ako ťa vypočujeme, rozhodne toto sväté kolégium o tom, či to tvoje zvláštne bratstvo zostane aj naďalej súčasťou svätej rímskej cirkvi. Ale dovtedy ti zakazujem spovedať. Môj pane, pomôž mi. Ty predsa vieš, že všetko to, čo sa deje okolo mňa a čo si mi daroval, som si ja sám neželal. Ale neviem, prečo mi to teraz chceš vziať. Ak to tak naozaj chceš, nech sa stane vôľa tvoja. Ak som sa ja dopustil nejakej chyby, chcem za to zaplatiť len ja a nie moji chlapci. Oni za nič nemôžu. Sú nevinní. Daj mi všetko, čo máš, inak ťa zabijem. Ale ja nič nemám. Filippo. Mezza pagnotta. Filippo. Ďakujem ti, pane. Ďakujem. To bol ale úder. Riadne vyrástol. Je mocný. Stala sa mi nádherná vec. Predstavte si, koho som stretol. Koho? Kde je? Tak čo? Nie, zatiaľ nič. Nebuď taký smutný. Uvidíš, že ho nakoniec nájdeme. To nie je len kvôli Medzapaňotovi. A prečo si nešťastný? Filippo, ja neviem nájsť odvahu. To hovorí človek, ktorý celý deň pomáha chorým v nemocnici.
Ty sa bojíš odísť z domu svojho otca? Ale nie, odídem, nebojím sa. Tak povedz, o čo ide? Všetko sme prehľadali. Žiadna stopa. Filipo, budeme ho hľadať ďalej. Ipolita, upokoj sa. Uvidíš, že nakoniec ho nájdeš. Pán Boh nám určí, kedy to bude. Poďme, vrátime sa domov, poď. Kamilo. No, prepáčte mi, že ruším. Tiež si myslím. Vaša výsosť. Otec, čo to tu oslavujem? A prečo je tu princ Červíny? Drahý Kamilo, princ Červíny bude od dnešného dňa pre teba ako otec. Spoločne sme sa dohodli, že dostaneš ruku jeho dcéry. Oženíš sa, Kamilo. Už sme sa dohodli aj na termíne zástup. Poďte, princ. Kamilo, syn môj drahý. Dovoľ mi objať sa. Tvoj rukopis sme prečítali a pozorne preskúmali. Sme z neho očarení. Napriek mladému veku si vytvoril významné dielo. A cirkev to dokáže oceniť. Preto sme dali súhlas na jeho vytlačenie. Naša cirkev hľadá hodnotných ľudí ako si ty. Môžeš prísť pracovať sem, po mojom boku. Ďakujem vám. Ale radšej zostanem tam, kde som. Dokáže tá Neryho komunita oceniť tvoje schopnosti? Áno. Prepáčte. Giovannina, ukryla si sa do môjho plášťa? A prečo tak plačeš? Už nemám svojho bračeka. Je mŕtvý. Ja sa už nechcem vrátiť domov. Ale no tak, poď pekne, ideme. Ja pôjdem s tebou. Mama ťa prosila, aby si jej pomohol. Idem k vám. Ukáž mi, kde bývate. Poďme. Tu bývam. Ocko. Hannibal. Ideš neskoro. Kňazi vedia len pochovávať mŕtvych. Pohoď, mamička je tu. Mama! Filipo je mŕtvý. Umrel mi. Filipo, pomôž mi. Pomôž mi. Otvor očka. No tak. Vstaň. Ty spinkáš? Už svieti slniečko. Tak otvor očka. Veď už si spal dosť. Zobuď sa. Už je ráno, vieš? No tak. Môj milý, zobuď sa. Už nespinkaj. Dobré ráno. Bolo na čase. Zvládol si to. Mama! Vítaj na svete. Začal nádherný deň. Spievaj. Má krásny hlas. Filipo, to je zázrak.
Čoby zázrak? Iba spínkala, zobudil sa. Zabudni na chmúrne myšlienky. Miluj ho a teš sa. Ďakujem. Bol to zázrak. Ale aký zázrak? Žiaden zázrak, len spínkal. Chcem hovoriť s jej manželom. Kde ho nájdem? Je v hostinci. No, čo už. Pohár dobrého vína si môžem dať aj ja. Ale, fešáčik, čo ty tu? Nehľadáš spoločnosť? Prestaň, veď je to No a kňaz. čo? Je to chlap ako každý iný. Určite je lepší, než si ty. Anibal. Čo tu chceš? Ja nechcem nič. To tvoje dieťa chce niečo od teba. Môj synček je mŕtvy. Ako to vieš? Veď si ho ani nevzal do náručia. Počuj, kňaz, ak nič nepiješ, tak Áno, choď pije, preč. pije. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Čo mi to chceš povedať? Potrebuješ viac viery v Boha. Vráť sa domov, nájdeš tam svojho syna. Živého. Si si istý, moje dieťa je nažive? Áno, som si istý. Ďakujem. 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 Ale choď. Choď domov, choď. Počkaj chvíľu. Povedz mi, čo vieš robiť? Ty si murár. Som. A nemáš prácu? Nemám. Tak potom príď za mnou do kostola. Mám pre teba prácu. Ďakujem. Ďakujem. E questi se sono fatti i tempi cubi. Medzapanota. Medzapanota. Vedel som, že sa nakoniec niekde stretneme. Poďme. Potrebujeme ťa pri nás. Poďme. Čo tu robíš? Počkaj, poď so mnou. Kam ideš? Choď preč. Počkaj. Odíď, Filipo. Chcem s tebou hovoriť. Ja nechcem, Medzapanota, Filipo. Počkaj. Choď preč. Chcem iba... Odíď, kňaz, tu nemáš čo robiť. Najprv sa porozprávať. Ja odchádzam. Medzapanota. Nechaj ma. Počkaj chvíľu. Daj mi Musíme pokoj, sa počuješ? porozprávať. Medzapanota. Daj mi už konečne pokoj. Ide o Alessandra. Ty to nevieš, ale Alessandro je živý. Má sa výborne. A vďaka tebe našiel cestu k Bohu. Ale ja k vám už nepatrím, nechápeš? Nikdy si od nás neodišiel. Ty si bol stále spolu s nami. V našich modlitbách a v našich myšlienkach. Každúčký deň. Filipo, mne je dobre tu. Medzi tými súfalcami v špinavej krčme ty si. Áno, radšej v krčme. Lebo tu ma nik nesúdi. Ty sám sa súdiš. A nedokážeš si odpustiť. Choď preč. Filipo. Choď preč. Zmizni. Vypadni. Pre mňa je dôležité len to, že si sa vrátil. Nič iné nie je podstatné. Choď preč, Filipo. Choď už. Choď odtiaľto. Choď preč. To je prvý výtlačok. Darovali mi ho. Vydali ti prvú knihu. Tomu nemôžem uveriť, chápeš to? Gratulujem. Čítajú to na najlepších univerzitách v Európe. Chcem ju darovať Filipovi. Chlapci moji, Filipo! mám pre vás prekvapenie. Poď. Kto to je? Nepoznávate ho? Veď to je Medzapanota. Medzapanota. Pierotto. Pierota. Ako sa máš? Dobre. A kto je toto? Kamilo. Kamilo. Medzapanota.
Persiano. No ty si ale vyrástol. Persiano. Vítaj doma. Vrátil si sa konečne. Túto dámu celkom iste poznáš. Ippolito. To sa vraciaš len tak. Po 15 rokoch. Netušíš, ako sme sa od teba báli. Počkajte. Filipo. Ideme to osláviť. Pieroto, ty chod do kuchyne. A uvar nám niečo naozaj dobré. Nech to poriadne oslávime. Dobre? Choď, ponáhľaj sa. Choď. Ideme. Dobre. Takže už som ho poveril tým, aby sa odteraz venoval deťom v zbore. A preto... Pieroto! Ale... No čo je, choď už. Nemaj sa, Filipo, Prečo mám celé dni len variť? Pieroto má pravdu, nemusí mi variť. A čo sa týka zboru, Filipo, určite to už mal na starosti niekto iný. Predtým som to mal na starosti ja, ale... Budeš mať viac času na nemocnicu, no nie? Poďte. Mal by si dať preč ten meč. Áno, prepáč. Tu si v dome nášho pána. Zrejme sme urobili chybu. Aj my sme sa mali stať zločincami. Otec Filipo, tak som tu a priviedol som si aj pomocníkov. Ďakujem ti. Choď s nimi hneď do kostola. Začnite pracovať na čom chcete. Hotové to musí byť na sviatok Božieho tela. Dobre, no tak poďme. Možno bude lepšie, keď pôjdem s nimi. Tam budem užitočnejší, než tu nás s vami. Nie. My to musíme poriadne osláviť. Páči sa? Jeden muž mal 2 synov. Jedného dňa ten mladší prišiel za ním a povedal: Otec, chcel by som moju časť majetku. A otec mu vyhovel. No hneď, ako mal majetok, odišiel do ďalekej krajiny a celý ho premrhal. Keď minul všetky peniaze, bol nútený pracovať. Robil na poli a potom pásol prasatá. Musel jedávať to isté, čo oni. Jedného dňa sa si nad sebou zamyslel a spomínal na minulosť. Vravel si, koľko sluhov má v dome môjho otca, v tejto chvíli dostatok chleba a ja tu teraz hladujem. A tak sa vrátil. Povedal otcovi: Otče, veľmi som zrešil aj voči vám, aj voči nebesám. Možno už teraz ani nie som hoden byť vašim synom. Ak chcete, môžete so mnou zaobchádzať ako so svojím paholkom. A vtedy starší syn, ktorý bol na poliach, ten starší syn, keď sa vracal z poľa a približoval sa k domu, začul hudbu oslavy. Oslavovali návrat márnotrapného syna. Starší brat práve vtedy pracoval na poli. Keď sa vracala, už bol blízko domu, začul hudbu veľkej oslavy. Sluha mu povedal: Vrátil sa tvoj brat. A tvoj otec? Zabil teľa, lebo brat sa vrátil živý a zdravý. Mladší syn sa nahneval. Nechcel sa vrátiť domov, aj keď ho otec prosil. Otec, ja ti slúžim toľké roky a nikdy som neporušil žiaden tvoj príkaz. Mne si nikdy nedal ani kozľa na oslavu s mojimi priateľmi. A teraz, keď sa ti vrátil syn, ktorý premrhal tvoje majetky, tak jemu si dal na oslavu celé teľa. Syn môj, ale ty si stále so mnou. Všetko to, čo je moje, je aj tvoje. Vieš, treba sa trochu rozveseliť, osláviť to. Lebo tento tvoj brat bol ako mŕtvý a odrazu ožil.
Stratil sa a znovu sa našiel. To povedal otec. Viem. Ale Filipo, prečo je také ťažké pochopiť evanjelium? Lebo je jednoduché. Poď. Môžeme začať. Pripravte sa. Na 3. 1, 2, 3. La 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 la. Di giorno c'è il sole, di notte la luna, un fiore che cresce col tempo profumo. L'acqua e la vita, il pane e la terra, un piccolo seme diventa una perla. È con pazienza che devi aspettare, il seme piantato potrà germogliare e con le cure l'amore che avrà, il seme piantato vedrai sboccerà. Di giorno c'è il sole, di notte la luna, un fiore che cresce col tempo profuma. L'acqua è la vita, il pane è la terra, un piccolo seme diventa una perla. Ora del fiore io sento il profumo, l'odore dell'aria è più dolce che mai. Anche la terra felice sarà, che un altro fiore profumo darà. La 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 la. Povedz o tom koncerte. Áno, máš pravdu. Na pozajtra chystáme veľký koncert, aby sme získali príspevky na obnovu kostola. Očakávame, že prídete všetci, ale ak by ste chceli prispieť už teraz, radi váš dar príjmeme. Poďte. Dobrý deň, neprispiejete nám. Som od otca Filipa nečakal. Ďakujem. Také galioto. To nechcete vedieť. Radšej nech to nepovie, radšej to nehovor. No, ten mladík, ktorému Filipo zveril zbor, má za sebou poriadne čiernu minulosť. A prečo? Čo také vyviedol? Všetko možné. Krádeže, lúpeže a vraždy. A nie jednu. A ste si tým istí? Inak by sme vám to nerozprávali. Má krvavé ruky. Zabíjal aj deti. Otec, musím s vami hovoriť. Som veľmi unavený, Kamilo. Nemôžeme sa porozprávať zajtra? Ja sa nechcem ženiť. Čo to má byť zasa za nezmysel, ha? To preto sa stále takto smutne tváriš. Nie je to iba rozmar, verte mi. Ale veď ja som ťa pochopil. Tebe sa tá princezna nepáči. Ak nechceš za manželku túto, nájdeme ti krajšiu. A princovi a jeho dcére to už nejako vysvetlíme. Otec, ja sa chcem stať kňazom. Po Filipovom boku. Urobíš to, čo ti poviem ja. Si môj jediný syn a dedič, preto mi musíš dať potomka. Získaš množstvo ďalších dedičov, všetkých chlapcov z oratória. Ako si dovoľuješ toto povedať, ha? Ty sa popovažuješ neposlúchať ma? Ha? Tú tvoju spúrnosť už viac tolerovať nebudem. Také reči už nechcem počuť. Keď sa z toho spamätáš, pôjdeš pekne za otcom Filipom a povieš mu, že si zmenil názor. Potom odcestuješ do Orvieta, kde sa postaráš o naše pozemky a budeš sa venovať rodinným obchodom. Rozumel si? Ha? Poďte, chlapci, začíname. Deti, kde sú všetci? Máme predsa koncert, musíme vyzbierať peniaze. Netuším, kde sú. Clemente, Giulio, Kreta domov, všetci traja.
No tak, čo som povedala? Čo sa Poďme stalo? domov. Ty sa ešte pýtaš, čo sa deje? Keby som chcela, aby sa o moje deti starali zločinci, nechám ich na ulici. Ideme domov, poďme. Počuli ste všetci traja, poďme. Hej, veď ja som tu s tebou. Otvorte! Stráži, otvorte! Otvorte tie dvere! Otvorte! Kde je Camilo? Ja neviem, tu nie je. Nešiel do nemocnice? Nie, robím si o neho starosti, asi ho treba zavolať. No, možno si len potreboval oddychnúť v posledných dňoch. Vyzeral veľmi unavene. Robím chlieb. Aha, to nič nie je iba. List z Francúzska. Nejakí profesori mi píšu, že moja kniha má úspech v Taliansku aj v Španielsku. A chcú ju preložiť. Tí blázni vraj prídu sem, aby ma spoznali. No, prídu až z Paríža kvôli mne. No a čo? Ty nemáš radosť? Ale mám, iste. Upokoj sa, Michele, nadýchni sa. Medzapaňota. Medzapaňota. Čo je s ním? No, vzal si veci a... Odišiel? Áno. Otec Filipo, prepáčte, že vás tu obťažujem, ale musím sa vám vyspovedať. Ty nevieš, že mi zakázali spovedať? Viem, ale cítim strašnú ťažobu. Kde máš tú ťažobu? Preto tak fúčiš? Ale tak nežartujte, otec Filipo, Máš pravdu, nie je vhodný čas na žarty. Musím o tom s niekým hovoriť. Sadni si, aj keď ťa nesmiem spovedať, porozprávame sa ako priatelia. Viem, prečo Medzapaňota odišiel. Áno? Viem, čo iní ľudia rozprávali. Ale Galiato, mňa nezaujímajú hriechy iných. Otče, ale toto je môj hriech. Boli sme to my dvaja. Ja a moja žena sme vypustili klebetu. Šel lúpil a niekoho aj zabil. A niekoľko ľudí. Ako vám niečo také napadlo? Tak sme to trochu prehnali, no. Strašne ste to prehnali. Ale prečo? Aby odišiel preč, a? Videl som, ako sa na seba dívali, on a Ipolita. Hrozne som sa nahneval. Má desiatky nápadníkov, ale vyberie si bývalého zlodeja. A vy dvaja ste bez hriechu. To nie. Ak som mu tým ublížil, teraz ma to mrzí. Ale čo môžem urobiť? Bol by som rád, keby Piero to všetkým uvaril slepačiu polievku. Vyber na dvore peknú sliepku, najväčšiu, akú nájdeš, dones mi ju na polievku. Ale s podmienkou, že počas cesty ju budeš šklbať. Kráčaj a šklb z nej perie, aby si mi ju priniesol už bez peria. Dobre? Mám zobrať aj ženu? Áno, ale sliepku ošklb, dobre? Ako, to je všetko? Áno, dobre sme si pohovorili však. Otec Filipo, poviem vám, že niekedy vám vôbec nerozumiem. To ja nerozumiem vám. Jasné?
pozrime sa, aká kráska. Kam ideš, dievčatko? Rád ťa odprevadím. Tak teda nás. Hej, čo tu chceš? Chceš mi tu kaziť kšefty? Čo si to dovoluje? Soplanda jedna. A ti hovorím, daj mi tento nôž a ja ti ešte zaplatím. Pozri sa na ňu. Tak zaplať tu. Ale nie to. Hej, dievčina. Chutí ti? Raz. Nemyslí si, že som tu kvôli tebe. Ja viem, tak radšej choď. Toto nie je vhodné miesto pre ženu. Toto nie je dobré miesto pre nikoho. Ani pre naničhodníka, ako si ty. Ak zmiznem, bude to pre teba aj tak lepšie. Na čo by ti bol Lotor ako ja? A kto vraví, že ťa chcem? Som tu len kvôli Filipovi. Nechcem, aby vďaka tebe znova trpel. Aby vďaka tebe trpeli aj iní. Nechápeš to? Pre Filipa som síce márnotratný syn, ale pre iných som zločinec. Ako ti máme ešte lepšie dokázať, že ťa máme radi? Krčmár! Víno! Malička, poď sem. Čo budeme ti? Čo? Mal si zobrať tú väčšiu. Prestaň, toto bolo najväčšie, no tak prestaň. Buď už ticho, tá sliepka je akurát, na polievku stačí. Kto ťa má stále počúvať? V tejto sliepke nič nie je. Otec Filipo! Otec Filipo! Zdravím. Tak, tu je tá sliepka. Dáte ju Pierotovi? Áno, isté. Ale urobte ešte niečo. Vráťte sa späť, pozbierajte všetky pierka, ktoré ste ošklbali a doneste mi ich. Tie pierka? Áno. Veď to sa nedá. Sú po celom meste? Áno, presne tak. Rozleteli sa. Áno. Už nikto nezistí, kam všade leteli. A tak je to aj so slovami, ktoré ste vyriekli o Medzapanottovi. Otec! Otec, otvorte! Vyhrali ste! Odídem do Orvieta. Vyhrali ste.
Filipo? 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 Stálo sa nešťastie, musíme bežať za mesto. Kamila? Je tam. Jeho otec. Kto by to povedal? Kamilo. Celú noc tu ležal takto. Nemáme dosť sily zabiť sa. To nehovor. Potrebuje lekára. Vezmem ho do našej nemocnice. Nie. Už ste toho napáchali dosť. Postaram sa o neho sám. Poďte sem, vezmite ho. A posledný raz vás upozorňujem. Viac sa nepribližujte k môjmu synovi. Ideme. Rýchlo. Aký mladý. Rozmaznaný lotor. Medza Paňota. Pirt. Prepáč nám to. Vítaj doma. Ďakujem. Počul som o Kamilovi. Čo je s ním? Zatiaľ neviem. Zobral ho otec. Filipo. Filipo. Netušil som, že je až taký krehký. Žiadal som ho, aby prejavil silu. Bola to chyba, že som ho opustil a nenechal ho pri sebe. Pochybil som vo vzťahu k vám, chybujem vo To nie je pravda, nič zlé si neurobil. Ale urobil. Vždy som kázal radosť, ale zasieval som bolesť. Ale to sú hlúposti. Ty si zasial lásku. Žili sme v temnote a ty si bol svetlom. Naučil si nás smiať sa. Ukázal si nám, že život vie byť pekný a radosť nás približuje k Bohu a že si zaslúžime lásku. Bez teba by sme navždy zostali len svorkou túlavých psov. Pozri sa na nás teraz. Stali sme sa ľuďmi. Ale to nestačí. Pravda, že stačí. Dozreli sme. Žiaden otec sa nemusí obávať, že syn si neporadí so zlobou sveta. Ak sa správne rozhodol a dal svojim deťom ten najväčší dar. Slobodu. Medza Paňota. Veď ty si múdrejší než ja. Malý Medza Paňota. Filipo, môžeš nám dať slobodu? Iste. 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 Viem, že nie som vítaným hosťom v tomto dome, ale ponížene prosím, aby som mohol zostať pri vašom synovi. Možno mu to pomôže. Nenávidel som vás. Ale vôbec si to nevyčítam, lebo vy máte tak veľa detí. Ja som mal iba jedného. A vy ste mi ho nakoniec zobrali. Nie. Aspoň niečo jesť musíš, poďme. Je mi strašne zle, Filipo, nedokážem jesť.
nemôžeš, alebo nechceš? Ha? Budeš len blúdiť v kruhu. V akom kruhu? Nechceš jesť, lebo ti je zlé. Ale zle ti je, pretože neješ. Keby si sa najedol, bude ti lepšie. Prosím ťa, zjedz niečo, aspoň ty, Filipo. Už celé dni nič neješ. To je pravda. Ale to robíme obidvaja, ja aj ty. To znamená, že zomrieme vychudnutí a hladní. Daj si, jedz. Nemôžem. Tak nič, odneste to. Nie, počkajte. Takto sa má správať otec. Robiť to, čo vy. Byť synovi na blízku bez toho, aby ho o to žiadal. Stačí mu ten pocit, že je pri ňom a nenechá ho o samote. Chcel som mať mocného a odvážneho syna. Takým som bol ja. A taký bol môj otec a otec môjho otca. A nestačilo by, keby váš syn bol šťastný? Šťastný? Ako by bol šťastný? Nemal by čo jesť a umýval by tulákov a chorých v nemocnici? Šťastný, pretože dokáže milovať. A je milovaný, tak ako mu to predurčil Boh. Lenže vo svete je všetko inak, ako si myslíte. Možno, že máte pravdu. Ale aká je vaša predstava šťastia? Otec Filipo, chcete aj mňa obrátiť na svoju vieru? Nie, to nie. Zatiaľ stačí, že ste sa usmiali. Neponáhľam sa, všetko má svoj čas. Nechcete pokračovať vy? Filipo! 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 Vravel som ti to. Odkedy si už nejedol? Už odtedy, ako si prestal jesť ty. Nevládzem vstať. Ja viem, musíš niečo zjesť. Vydrž. Počkaj. Počkaj. Vydrž. Dobre, tak. Nemôžem. Daj si. Naozaj nemôžem. Je mi zle. Zjedz to. Nemôžem jesť, nechaj No ma. tak len trošku, Filipo. Je to dobré? Je dobrá, skvelá. Pozri. A kde mám svoju lyžicu? No tak, jedz. Jedz, nájď sa. No nie, vždy so sebou nosím lyžicu a teraz ju neviem nájsť. Kde mám lyžicu? Pozri sa. Nie je otrávená? Ako otrávená? Nie je polievka otrávená? Blusníš je výborná. Pozri. Musím mať istotu. Zjedz ešte jednu lyžičku a uvidíme. Daj si ešte. Budeš jesť? Áno, budem. Dobre, zisti, či je otrávená. Zisti. Nebola otrávená, vidíš? Kto to bol dnes v noci pri mne? Jeden človek, ktorý ťa má veľmi rád. Tak prečo odišiel? Lebo má strach, že ty ho už nemáš rád. Filipo, choď ho zavolať. Chcem s ním hovoriť. Ak chceš, počkaj ma vonku. No dobre, tak idem. Ale už jedz, inak odídem. Rozumel si? Sľubujem ti to. Neostal vám náhodou kúsok bažanta?
Pre mladého pána, nie pre mňa. Pozri sa, čo robí. Pomôž mu s tým vozíkom. Kamilo. Áno, vrátil som sa, Mikel. Chýbali ste nám. Aj vy nám. Neboj sa. Poďte sa pozrieť, ale nech sa páči. Tento raz tu už zostaneš. Áno, myslím to vážne. Ostanem s vami navždy. Dobrý deň. Dobrý deň. A kde sú ostatní? Čo sa deje? No čo je, kde trčíš? Poď sem. Čoho sa bojíš? No čo je? Filipo. Čo ťa Mikele nakazil koktaním? Nie, ale neviem, či sa nenahneváš, lebo ja... Nečakal si, že ja sa tiež stanem kňazom však, pretože... No... Tak už mu povedz, že sa zosobášime. Naozaj? Bojí sa, že ťa to nepoteší. A prečo by som sa nemal tešiť? Nemienim celý svet premeniť na veľký kláštor. Nielen kňazské rúcho je prejavom lásky k Bohu. Aj ten, kto sa ožení, je predsa obľúbencom pána. Už máme aj súhlas môjho otca. Mikele, počul si? To bude veľká oslava. Povedal si nádhera bez zajakávania sa. Povedal som nádhera! Podarilo sa mi to! Výborne! Nádhera! Áno, nádhera! Nežijú snúbenci! Blahoželám! Nežijú! Veľa šťastia! Čo robí? Ale deti! Choďte von, bežte! Choďte von! Bežte! Giovannina! No, prepáčte. Áno? Hľadáme jedného nášho kolegu. Povedali nám, že je tu. Takže váš kolega, iste? Je autorom tejto knihy. No, ale to som ja. To ste vy? Vážne? Ste to vy? Prichádzame k vám priamo z Paríža, aby sme sa s vami dohodli na preklade. Áno, viem, že chcete tú knihu preložiť. Poďte prosím, posaďte sa. Môžem vás poprosiť, aby ste očistili mrkvy a olúpali vajíčka? Ďakujem. Ale my sa chceme porozprávať o knihe. Ja viem, porozprávame sa. No ale som si istý, že sa to dá aj pri takejto užitočnej práci. Pomáha to sústrediť sa. Vaša kniha je podľa nás absolútne výnimočná. Ďakujem. Veru tak. Ako sa to mohlo stať, že taký úžasný intelektuál nedôstojne pracuje v kuchyni? No ale to nie. Nebol to môj nápad. Poslal ma sem Filippo. Filippo? Áno. Filippo Neri. Filippo Neri? Ten svetec? Svätý muž? Chýry o jeho práci pre charitu sa dostali až k nám. Áno. Bolo by možné sa s ním stretnúť? Je to možné, ale najprv tá zelenina. Prosím vás. Áno. Tu ich máme. Tu sú tvoji noví rodičia. Výborne! Tak, skončila sa teda samota, oženil sa medza paňota. Len jedzte, oslavujte, verte. Dajte si. No tak, na čo čakáte? Poďte, je dosť pre každého. Tak poďte, ďakujem, poriadne sa najedzte. Filipo, musíš niečo povedať, už na to čakáme. Chceme príhovor. No dobre. Tak pozor. Buďte šťastní, ak môžete. Buďte šťastní. Noče, toto sú francúzski učenci. Sú tu kvôli knihe a chcú spoznať veľkého Filipa Neriho. Aha, Filipa Neriho. Práve odišiel do Lacléze. Dans l'Église. Lacléze, áno. Už som to zabudol. Je to taký malý, nízky muž. Trpaslík.
tlstý, škaredý. Má veľké brucho, ako keby zhltol jahňa. Čo to dal? Tak nie jahňa, ale skôr ovcu. Tak už choďte. Najedzte sa, vážení, dobre? Filipo, veď ťa budú pokladať za blázna. Radšej nech som pre nich blázon než svetec. To je zábavnejšie. A hlavne menej otravné. Dobrý deň, bratia. Ako napredujete? Ale myslím, že poriadne meškáme. Veď pápež príde už o 20 dní, s prácou nesmiete meškať. Dobre, takže potrebujete pomoc, však? Podľa teba môže byť človek šťastný aj sám. Neviem. Andreo zrazu nevie. Nie. Človek nemôže byť šťastný sám. Môže? Ďakujem. Ak niekomu náš pán dopraje šťastie, ten sa s ním musí spravodlivo podeliť. S kým? S ostatnými. S ostatnými. No a kde my sami nájdeme svoje šťastie? A nevravte, že neviete. Každý z nás ho má v sebe. Všetci ho nosíme vo svojej duši. Áno. Je to tak, tu je. Tu. Máme ho v sebe. Tu. Áno, vo vnútri máme istotu, že nás niekto miluje. Nekonečnou láskou. A že Božia láska nás neopustí? Nikdy. Musí to byť hotové na sviatok Božieho tela. Tak poďme. Nie, nechoďte tam, je to nebezpečné. Dávajte pozor, nie! Nemôžeme byť šťastní ani keď... Persiano! Je mŕtvý. Vravel som mu, že liesť tam hore je nebezpečné, teraz je mŕtvý. Persiano. Priateľ môj. Filipo, ty si prišiel. Samozrejme. No nie som tu kvôli tebe, ale kvôli sebe. Nemal by ma kto vyspovedať. Nie, teraz som na rade ja. Z čoho sa ty chceš povedať? Niekedy som bol k tebe príliš prísny, keď išlo o pokátie. A potom... Ego te absolvo a peccatis tuis, in nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Teraz som šťastný. Bol mŕtvý a vy ste ho prebrali. Dobre, veľmi dobre. Ako všetky domy bez základov, aj ten Neriho sa začína pomaly rúcať. Výborne, Aurelio. Odviedol si skvelú prácu. Som rád, že oceňujete to, čo som robil pre dobro cirkvi, ale nerád by som aj naďalej zotrvával v tej komunite. Práve teraz, keď mám aj ja pre teba veľmi dobrú správu. Uvoľnilo sa biskupské miesto vo Francúzsku. Mal by som šancu na taký post. Už som ti ho pridelil. Vďaka, eminencia. Ďakujem.
do práce. Musíme dokončiť kostol. Daj si toto. No dobre. Filipo, ty sa sústreď na rozhovor s pápežom. My to zvládneme. Dobre. Podaj mi to vedro. Zdravím, Filipo. Aurelio, tak dlho som ťa tu nevidel. Poď sem. Posaď sa. Dostal som miesto biskupa vo Francúzsku. To mi hovorí len tak? To musíš byť spokojný. Dosiahol si to, čo si chcel. Budeš hrdý aj na môj úspech. Veď vieš, že všetky svoje deti mám rád rovnako. Aurelio! Čo tam robíš? Pomôž nám. Nemusím ísť. Idem do Francúzska. No, Filipo, chce s tebou hovoriť kardinál Capurso. Príďem. Kvôli pochybnému pôvodu ľudí vo vašej komunite a kvôli pokusu o samovraždu mladého šľachtica, kvôli tomu, že si hudobnou výchovou detí v zbore poveril zločinca, kvôli tomu všetkému si ľudia začínajú o tebe vymýšľať čudné legendy. Ako napríklad to, že vieš oživiť mŕtvych. Návšteva pápeža a jeho delegácie sa preto uskutoční skôr, už vo štvrtok. Pozorne ťa posúdime podľa tvojich slov a najmä činov. A jedna dobrá rada. Ak sa chceš vyhnúť najhoršiemu, mal by si vo svojej komunite urobiť veľký poriadok. Ešte pred príchodom pápeža. To by mohlo ovplyvniť jeho zhovievavosť. Ale ja nemôžem rozhodovať o tom, kto je hoden vydať sa na cestu za Bohom a kto nie. Preto je môj dom otvorený pre všetkých, ktorí chcú vojsť. Ak chceš, môžem ti vyhľadať zo pár rád. Keby ste mi poradili verš Evanielia, ktorý by obsahoval takú radu, okamžite sa podľa nej začnem správať. Si pyšný, Filipo Neri. Veľmi pyšný. Priatelia, počúvajte ma, prosím. Pápež príde na návštevu už na budúci štvrtok. Práce na kostole už musia byť ukončené. Bez vašej pomoci sa nám to nikdy nepodarí. Koľkokrát už Filipo pomohol každému z vás. Teraz máme my všetci príležitosť, aby sme pomohli jemu. Poďme za paňota. Vrátime sa, skúsime to sa. Ja, Bože, kto sa postará o viniť? Ja pôjdem, to dá napríklad Boh. Napí sa. Sami to nedokážeme. Napí sa aj ty. Ďakujem. Presvedčil si nás. Prišiel môj ocko! Giovannina, dcerka moja, poď gotecko. Tak poďte do práce, no tak poďte. Počkajte, len pokojne. Vydržte, počkajte.
počúvajte. Poviem vám, čo treba robiť. Nebojte sa. Opatrne. Ticho! Počúvajte! Ticho! Tak počúvajte! Všetci tu musíme spolupracovať. Všetci spolu! Áno, Giovannina. Všetci muži, choďte na lešenie a dokončite hlavice stropov. Dokončite hlavice! Otoč to! A ženy môžu rozmotávať povrazy. Všetci nám môžu pomôcť. Tak poďme! Ženy, rozmotajte povrazy! Mama, daj to sem, pomôžem ti. Traja sa, traja tam. A čo ty? Ty tam! Tak do práce. Pomôžim! Kedy príde pápež? O 3 hodiny. Vstávať! Vážení, skúsme ešte zabrať, už sme takmer hotoví. No tak. Už treba len posledné úpravy. Môžeme ísť. Ale ako ste to dokázali? Zostáva len zavesiť zvon, ale neviem, ako to zvládneme. Nemáme toľko silákov. Nejde to. A prečo nie? Poďte všetci. Chceme mať na kostole zvon? Áno či nie? Tak sa do toho pustíme. Poďte, poďte všetci na túto stranu, poďte sem. Nezabúdajte. Musíte zapísať všetko, čo dnes Filippo Neri povie. Každé jedno slovo. Každú malú poznámku, aj dlhé prejavy. Je to mimoriadne dôležité. Všetko to potom musíme preveriť. Pochopili ste? Zaber! Všetci ťahajte, koľko vládnete! Ešte, poď! No tak, zaberte! No tak! Zaber! Zaberte, no tak! No tak ešte! No tak ešte! Počkať! Giovannina sa pôjde pozrieť. Držte to! Držte! Áno. Už visí!
Otec Filipo Neri. Môžete hovoriť. Na to, aby sme sa rešpektovali, nie je potrebná prísna regula. Ja som si vybral svoju cestu. Dobročinnosť. Podajte mi váš klobúk. Vaša svetosť, vezmite si môj. Otec Filipo Neri, pristúpte ku mne. Nikto iný si ho nezaslúži viac než vy. Vaša svetosť. Ja a kardinál. Ja by som chcel radšej nebo. Naša diecéza sa tento rok rozšírila o 2000 veľmi úrodných obilných polí. Aj počet kusov dobytka sa zvýšil, najmä v opáctve v San Clemón. A to nehovoríme o viniciach. Vy. A niektoré lány sú zatiaľ nevyužité, lebo... Drahý Filipo, mal si pravdu. Mám všetko, čo som si vždy prijal. Ale mám pocit, že nemám nič. Keď rozmýšľam o svojom živote, najkrajšie veci, ktoré som v živote zažil, bolo pohľadenie starého cigána a tvoj úsmev.
budete chcieť, mám pre vás prekvapenie. Aké? Prezráď. Čo budeme robiť? Čo pre nás máš? Naučím vás písať. A to naozaj? Ale na čo budeme písať? Na toto. A nebude to príliš ťažké? Nie, vôbec nie. Naučil som sa to ako malý. A kto ťa to naučil? On. Teraz si už môžeš dať dolu zásteru. A poď so mnou. Chcem ti ukázať tvoju novú izbu. Dobre. A vy tu buďte dobrí. Ak môžete. Ak môžete. Len poď. Ale... Filipo... Tu je to. To je predsa tvoja izba, to nemôžem, nie som jej. Nehovor hlúposti. Tak a teraz... si trochu oddychnem. Spomínaš si, ako bola tá pesnička, ktorú som vás učil. Spievali sme ju spolu. A ty si ju vždy aj hrával? Spievaj. Spomeň si. Na nebesia. Na nebesia. Chcem ísť k tebe na nebesia. Na nebesia. Na nebesia, na nebesia. Na nebesia. Chcem ísť k tebe na nebesia. Na nebesia, na nebesia. Chcem ísť k tebe na nebesia. Na nebesia. Na nebesia. Na nebesia. Na nebesia. Sierota, on tu spí?
Filipo! Filipo je mŕtvy. No. V slovenskom znení účinkovali Marián Slovák, Štefan Bučko, Ján Galovič, Ivan Vojtek mladší, Zuzana Skopálová, Vladimír Kobielsky, Juraj Predmerský, František Kovár, Dušan Jamrich, Roman Ferienčík, Juraj Kemka, Michal Kľučka, Petra Vajdová, Marek Fašiank, Martin Kaprálik, Dušan Sabo, Vladimír Jedľovský a ďalší. Na slovenskom znení spolupracovali produkcia Zdenka Večerná, asistentka réžie Patrícia Kubovská, preklad Silvia Kardináli, dialógy Michal Rovňák, dramaturgia Daniela Krausová, réžia Jozefína Šujanová. Slovenské znenie vyrobila Slovenská televízia pre rozhlas a televíziu Slovenska 2011.